My sme bývali v Banskej Bystrici v paneláku, no ale stále sme mali sen buď si kúpiť nejakú chatu alebo postaviť si rodinný dom. Tak sme sa jedného dňa rozhodli, že si ideme postaviť domček. Úplne bez hlavu, nerozmýšľali sme. To bol náš sen. Predali sme byt. No a riešili sme medzi tým hypotéku, ktorú sme aj dostali. Len proste bolo nám to málo, tak sme museli rozmýšľať nejaké iné akože riešenia. No, takže hypotéka, taký úver, taký spotrebák. A to nás zákože zaťažilo veľmi. Ten úver vlastne, čo sme mali, tak presahovala vlastne naša splátka úveru, naše príjmy. Veľa razy sme ostali tak, že nám veľa neostalo proste na to živobytie, tak museli pomáhať aj deti. Nemali sme žiaden súkromný život. Len sme spácali, spácali, spácali. Dovolenky to sme zabudli, že sme vdakedy akože mali aj dovolenky, že sme riešili. Proste všetko išlo na úver. Čiže sme museli riešiť niečo a hľadali sme východisko, ktoré sa potom podarilo nájsť pomocou známeho, ktorý nám poradil, stretnúť sa s pani Ulbašikovou, ktorá už roky pracovala pre spoločnosť OVB a ktorá nám pomohla z tejto situácie sa dostať. My sme sa aj zdôverili so všetkým, hambili sme sa veľmi, že čo, že aký sme zadlžení, ale nás ubezpečila, že sú ľudia oveľa v horšej situácii, ako sme boli my. Urobila s nami analýzu, Proste ukázala nám, že čo, aké máme možnosti. Spávky mesačné nám o polovicu klesli a mohli sme si dovoliť aj tú dovolenku, aj tú reštauráciu, aj to kino a vlastne ostávajú nám peniaze aj na živobytie. A vtedy som ja videla tú hodnotu práce, čo OFALBE robí pre klientov. A som si povedala, tak toto už hej, toto by som chcela da kedy vedieť aj ja, akože robiť a niekomu takto pomôcť. Potom ma pani Urbašiková oslovila na spoluprácu. Po roku som vstúpila do OFLB, nebanujem, bolo to asi moje najlepšie rozhodnutie, čo som v živote spravila, pretože sa mi zmenil život. Až tu vo OFLB som sa naučila, ako sa má žiť, ako sa má šetriť, čo je finančná gramotnosť. Snažím sa pomáhať tak ľuďom, klientom, keď sa s nimi stretnem, ako ona pomohla nám, pretože ja cítim s nimi, ja viem, čo prežívajú, čo potrebujú, lebo som si to prežila.